No lídzi. Tu sme. Hľadte. Viete, kde sme? Tu sme. Dvere. Ideme sa sem pozrieť. Kultúrny dom. V stave takom, akom ho vidíte teraz tu. Takú žalostnú síce. Ale uvidíme ďalej, čo to bude zač. A čo je tu? Tu je nič. A svetlomet? Svetlomet nejde. Ideme to tu prebádať. Čo sa tu nachodí? Črepiny zo skla. Prinášajú šťastie. Haraburdy kasne. Ani žvác. Ďalšia kásňa. Nábytky staré kadečo. Haraburde už. Pokrovec. Aha. Kongresová sála. Stavaná kasňa. Škoda tohto priestoru, no tohto tejto budovy. To celkom dobre ešte vyzerá, nemôžem to nazvať nejakým hrozným. Celkom zašanované. Máme čo v tom? Do trezor? Hej, to bude asi plný lovové, ukáž. No to nie je trezor. To je nič. Najprv som si myslel, že trezor. A bol to fake. Pozrieme tu na. Čo je za týmito? Tu je, aha, sála. Sála, tu teplo. To vyzerá zaujímavo. Bol kedysi radiátor, ktorý už asi sa vyparil, alebo neviem. On proste tam není. Celkom pekná sála. Tam hore pôjdeme. Vyzerá to celkom solídne. Troška vybrúsiť, laknúť a vybavenvo. Nakúkneme do týchto častí. Tuto hore, opravde, po rebríku sa mi nechce ísť. Vidíte? To tu pekné. Ale nejdem tam ozaj. Aha, vymakáme. Sa odohrávali nejaké divadlá. Tu máme nejaký oný. Lovino baňa, to čo je? Normálne, Lovino baňa. Tu máme čo? Také unikové dverce. Cico. Dobrý deň. Je to do podzemia ešte, aj sa tu dá ísť. Sú asi hajzlíky. Ako ho počujem. Počkajte. Máte tam to behal. Neviem kde. Tak budem ho vadiť, ale idem ich nájsť tých ľudí. Ako ho počuť. Nevadí, to ideme prejsť znova. To máme. Nič, hajzle. Ďalšie. Ťuk. A tma. Ideme prejsť do tej pivnice. Či tam dá čo bude. Ty vole. Ale pivnica, ako sa máš? Ty pána. Písmenka XYZ. Tie sú ešte celkom pekne poukladané v regáli. Písmenka čísla. Vyzerá dobre. Až na tie, že sú po zemi dodrpkané. Staré kasne, zas nábytky. Poprepletané to tu je. Ty vole, čo je za sklad? Nápisov kadejakých. Je tu divné vlhko. Netopíre nikde. Asi spia dneska. Ideme hore späť. Pozrieť. Alebo ešte vlastne tu doľava sa dalo ísť. Tam bude možno koch. Lebo láto tu je, fuj. To bol koroh. Stôl. Tady nejaké haraburdy. Len tu na už nejdem. To je lochneská príšera, si vyskočí za chvíľu na mňa. Tu je vody riadne, ja tam na tých dverách, to vidíte. Sú to polky pod vodou, čiže vody tu bude asi mŕte. Dobre, idem staviť to hej, idem hore vyššie. Pozrieť, čo je, jak je.
vymakaná hala. To je zase čo? Na kumbárik. No a dvere, to je tiež do vonku. Nič, televízor Haraburdy, zase samý Haraburdy je televízor, čo ja viem čo. Tuto je miliarda spisov. Toho tu teda je, to vám poviem. Extrém. Brutál. Bordel. Tu sa takto už vyšantil. Radiátory už nikde. Aj zlišky tuto. Poistky tuto. No sa už nedostať dozadu za to. Dalo by sa možno tak aj to. Presne. No ukáž. Padná strana. No, dobre. Ideme na poschodie. Tuto hore je knižnica. Nejaká. Tam už asi knihy nebudú. O tom veľmi pochybujem. Vypneme na chvíľku. Ďalšie toalety. Fotokomora. Ukáž sa. Či tu niečo je? Je tu kadečo? To sa mi pozdáva, to je pekné. PC muži. Nejaké prístroje staré, premietačky, asi aj toto. No, toto bolo pekné, to je príjemne teplo. Taký ten puch staroby. Výhľady. Vonku cez úplne nové čisté sklá. Sa mi páči. Platne, no, tá už má za sebou aj táto. Tu už sú trošku, by som to nazval zle na tom. Aha, ďalšia časť. Tu boli možno kedysi knihy. Už tu nie sú knihy. Ale starý koch tuto, ale porobil, kto to tak rozhádzoval jak tieľa, na čo? Neviem, tomu nepochopím. Stará pecka. Pecka, elektrická, vymakaná. Aha, a tu je ďalší sklad. Regále, kde boli knihy. Knihy? Nie sú tu knihy, a toto čo tu je? Nič. A neviem, možno sa tam aj nedostaneme, alebo je to možno z inokáde z druhej strany. Taký prechod, a to je sem. No, tak to nič. To je nič, to nás nemusí trápiť. A tady sa vieme dostať z druhej strany. Pekné to tu je takto. To čo máme na stene? Hľa. Už stojí. Kde je tá premietačka? Alebo kde bola tu na zemi? Chceme to nájsť, pozrieť sa sem. Tady to bylo. Jo. Časopisov 300 000. Je tam nejaký rok? Čo, počkať, pozrime sa senka. To je taký plagát či kalendár? Kalendár. Plagát. To je nejaký rok. Je 1977. Ty kokos, čo si? To stave sú peknom. Nádherné je to. To je brutálka, to vám poviem. Wow. Roboty tretí generácie. No, tu máme teraz také roboty, že? Škodovečky. Toto je pecka. Vidieť. Niečo tak staré. Čo si? Mikročipy. Tie už sú asi dávno zabudnuté. Toto je pecka. Pozerá takéto staré noviny, časopisy a čo ja viem čo všetko. To je neskutočné. Sa mi páči. Čo ti pere? Všetky číslo za radom tu. Ktorá odchází. Cípana. Toto je blue. Toto je pecka. Motocyklové maratóny. No, toto je ten výhľad tam. Sme to tam vidno, lebo to je tam, do tej haly. Sú nič ľudia. Prešiel som tu viac menej vše. Tu
To ešte nejaká filmová páska, na tom asi už veľa vidieť nebude. A čo tam je síce, ale nejaké ľudia, to boli obrázky, ktoré sa premietali kedysi. No a tak nejak. OK. Idem si také zábery ešte narobiť a idem sa diaľ to do Ahead. Zatím čus.